U nás kultúráku teraz v dedine v nedeľu mali zraz všetci chlapi, čo sú pod papučou. Som sa im chcel ísť vysmiať, ale ma nepustila žena. Naozaj pod papučou je až ten muž, ktorý sa hanbí priznať svojej tehotnej žene, že je neplodný. Ideme... Ale vždy lepšie pod papučou ako pod šlapkou, tvrdia ženy.